Vo chvíli, keď sledujete našu reláciu, má už medzinárodný autosalón v Paríži brány do Korán a tisíce návštevníkov chodia od jednej svetovej novinky ku druhej. No a miestni lokálpatrioti postávajú pred touto novinkou. V Citroene prišla inovačná vlna k modelu C4. Pred 2 rokmi prišla nová 5, v lani nová 3 a už je tu model, ktorý sa označením aj veľkosťou pasuje medzi ne. Vyrábať ho budú tam, kde doterajšiu 4, teda vo francúzskom Mulhouse. Sériovo začnú koncom roka a dovtedy by testovacie C4 mali najazdiť približne 2 milióny kilometrov, aby sa tvorcom podarilo vychytať všetky muchy, lebo jedným z tromfov novinky má byť technická dokonalosť. Ďalšími pozitívami majú byť ekologické motory s nízkymi emisiami, mnohé bezpečnostné prvky a komfort, v tejto triede vraj doteraz nevídaný. Novinka narástla o pár centimetrov všetkými smermi, podstatný je však najmä väčší priestor nad hlavami pasažierov. Akustický komfort v interiéri a kvalita spracovania palubnej dosky nadväzujú na sesterskú C5. Je tu všetko po ruke a s jednoduchým ovládaním, hlásiac sa do rodiny Citroën. Keď sme už spomínali komfort na palube, tak okrem už známych vychytávok, ako sú robotizovaná manuálna prevodovka či výstraha pri nechcenom opustení jazdného pruhu, je tu aj systém stráženia mŕtvého uhla, elektrická zásuvka na 230 V či nový audiosystém s priestorovým zvukom. Jedinečné sú aj predné sedadlá s elektronickým nastavovaním bedrovej opierky a masážnou funkciou. Konštruktéri využili na 15% vozidla materiály ekologického pôvodu, čo je najlepšie číslo v koncerne PSA. Základný objem batožinového priestoru 408 litrov je najväčší v triede. Novinkou za príplatok je služba Citroën e-Touch. V závislosti od krajiny sa dá využiť buď na volanie v prípade poruchy automobilu, alebo na vyslanie núdzového signálu v prípade nehody. Zabudovaný GPS modul umožní rýchle zameranie vozidla v núdzi a urýchli potrebný zásah. Na našich cestách sa C4 objaví na prelome rokov.